S tvojim otcom a tvojimi bratmi odišli všetci mužskí potomkovia nášho rodu. Chcem, aby si po mojej smrti prevzala vedenie podniku. Vo svete, ktorý patrí mužom... Podľa mňa nie ste na túto príležitosť hodne oblečená. Podľa mňa vám neprináleží vyjadrovať sa k môjmu oblečeniu. Si musí zachovať vlastnú tvár. Prestaňte sa ku mne správať, ako by som bola z porcelánu. Obdivujem vás. Nepoznám inú ženu, čo by na seba vzala takú úlohu. Príbeh mladej ženy, ktorá zdedí slávne priemyselné impérium. Títo páni ma ponižujú každý deň. V romantickej historickej dráme Nemôžeš mnou manipulovať. Otilie von Faber-Castell. V premiére v nedeľu o 20:30 v oboch častiach za sebou na Jednotke.